Kým vrcholoví predstavitelia štátu a samospráv si smutné vojnové udalosti v ostrom Grúni a Kľaku pripomenuli túto nedeľu, žiaci Žubkovskej školy si ich pripomenuli presne na deň. A nebolo to po prvý raz. Základná škola s materskou školou v Žubkove zorganizovala už 5. ročník Behu mieru. V minulosti sa konal pochod zo Žarnovice až do Kľaku v rámci tých pietného spomienkového zhromaždenia. Keďže ten pochod sa už nekoná a mnohým nám, ktorí sme starší, sa ten pochod páčil, tak sme to trošičku tak obmenili a urobili sme to formou behu. Žiakom našej školy sa to páči, svedčí o tom aj to, že tento rok chceli behať a všetci tí, ktorí bežali skutočne dobrovoľne. V útorok po obede autobus spred školy v Žubkove zúčastnených vyviezol až do Kľaku, kde 39 žiakov, 3 pedagógov a 7 dospelých z Kľakovskej doliny okrem starostu privítala hmla a dážď. Po malom občerstvení a prehliadke pamätnej izby bolo odštartované. A som veľmi rád, že práve títo mladí ľudia majú záujem a zúčastnia sa toho behu. A o to je to dneska krajšie, že je to presne v deň, ktorý vlastne tá tragická udalosť sa u nás obci odohrala. My si to veľmi vážime a ešte by som chcel toto cestou aj poďakovať, že sa toho zúčastnilo a že vlastne pani riaditeľka a jej vlastne kolektív základnej školy a materskej školy Žubkove tu každoročne organizuje takéto podujatie. Cieľom 50. bežcov nebolo len odbehnúť 10-kilometrovú trať, ale aj uctiť si pamiatku vyvraždených obyvateľov týchto obcí. A tak pri každom pamätníku prví počkali tých posledných a položením kvetín a zapálením sviece si pripomenuli besnenie nemeckej skupiny Edelweiss pred 69. rokmi. Lebo chcem urobiť niečo pre svoju kondičku a nielen doma sedieť. A dnes je výročie 69. vypálenia doliny, tak si to pripomíname takto. Behávam niekedy aj sám a toto je môj druhý najdlhší beh a niekedy behávam po Kľaku. Lebo ma baví behať a niekedy behávam, ale niekedy nie. Ja som nesmierne rád, že vlastne 5. rok tohto behu mieru si pripomína naša základná škola. Pretože myslím si, že netreba zabúdať na udalosti, ktoré sa stali 21. januára 1945 v našej Kľakovskej doline. A už samotná účasť svedčí o tom, nie len detí, ale aj dospelých, o tom, že tie udalosti stále rezonujú v mysli ľudí a som rád, že si to pripomínajú. Celý beh sa končil položením kytíc pri pamätníku v Horných Hamroch na Brode. Aj keď v tomto prípade nešlo o rýchlosť, tí prví túto trasu zabehli pod 1 hodinu. Všetci prítomní sa ešte presunuli do jedálne základnej školy v Žubkove, kde ich čakal výborný guláš.